Ahojte, volám sa Viktória Šprelová a práve idem mať svoj tréning nôh. Pred každým tréningom si dávam BCAAčka v práškovej forme kvôli lepšiemu vstrebaniu. Poďme na to. Takže tréning začneme 5-minútovým kardiom na páse a potom sa ide machať. Cvičím štýlom 3 plus 1, to znamená, že cvičím 3 dní a potom jeden deň mám voľno. No, tréningy mám rozdelené na nohy a ramena, chrbát a triceps a hrudník biceps. Momentálne chodím tréningy s menšími váhami a viacej opakovaní, keďže som pred súťažou. Pred tréningom si dávam 5 minút kardio na páse a sem tam pridám do týždňa aj kardio na bicykli. Takže jem 5-krát do dňa, na raňajky mám väčšinou vajíčka s rýžovými chlebičkami a nejakou zeleninou. Moje druhé jedlo je tvaroh s nejakým ovocím, ako sú černice alebo goji. Na obed mám kuracie prsia s rýžou a zeleninou. Po obede mám väčšinou tréningy, takže tam si dám nejaký ten banán a proteín. A večer buď sú to znovu kuracie prsia s rýžou, alebo nejaký tuňak znovu s rýžovými chlebičkami.